Je tu ďalší diel série Nemecký zvietín. Som v kapitole Základy 1. Som nejaká žena. Bin ich. Bin ich. Eine Frau. Eine Frau. Gut. Dobre. Nejaký muž. To nemôže byť, pretože sú to iba určité členy. Takže ten muž. Der Mann. Der Mensch. Ten človek. Dieťa. Das Kind. Die Frau. Žena. Tá žena. Žena je dobrá. No a teraz... Dáme, že tá žena. Die Frau ist gut. Du bist eine Frau. Ty si žena. Du bist nejaká žena. Eine Frau. Es ist ein Kind. Je to dieťa. Nejaké dieťa. Das Kind. To dieťa. Sie ist gut. Ona je dobrá.